Vítajte v druhom táborovom dni, v ktorom nás prebudila svieža ranná rozcvička, po ktorej sme mali chutné raňajky. Teraz prišli policajti, ale nebojte sa, svojich animátorov sme si včera našli. Prišli nám len ukázať niektoré policajné ukážky. Pri dnešných ukážkach mali možnosť deti, ktoré sú tu v detskom letnom tábore Fine Park, vidieť teda na ukážky dopravnej polície. Samozrejme mali možnosť si pozrieť výstroj dopravnej polície. Poriadili sme trošku takú krátku prednášku. Ak si mohli pozrieť policajné auto, ktoré slúži dopravnej polícii, mali možnosť si pozrieť zastavovací terčík. Dokonca samozrejme si mohli vyskúšať promilo okuliare. Promilé okuliare mali veľký úspech a tak si deti mohli uvedomiť, aké nebezpečné je zúčastňovať sa cestnej prevánky pod vplyvom alkoholu. Ako si videl v tých okuliaroch? Zle, až tak mátalo, že som videl dvojmo. A chytil si loptičku, ktorú ti hodila pani policajtka? Nie. A prečo si myslíš? Nevidel som, no proste sa nedala chytiť. Dievčatá, ako sa vám páči v aute? Super, dobre. Toto je najlepšie auto. Toto je najlepšie. Super, a čo také špeciálne tu nájdeme? Blikačky, no. Danka, už si niekedy takto sedela v policajnom aute? Nie, toto je prvýkrát, čo sedím v policajnom aute, našťastie. A čo je tu také špeciálne, čo vy doma nemáte v aute? Mám taký pocit, že je úplne rovnaké. To som nemala povedať. Okrem iného si vyskúšali nepriestrelnú vestu a alkotester. Zafúkať si mohli aj animátori a ako to dopadlo, sa môžete sami presvedčiť. Dominika, koľko si nafúkala? No, vidíte, 0,000, takže nič som nepila ani na raňajky, ani na obed, nikdy. Bolo to super. Pomaly nestihla odísť ani polícia a už sme mali návštevu z Červeného kríža. V našom PKO nám členka spomínanej organizácie predstavila ich činnosť a názorne predviedla prvú pomoc. Momentálne teraz si deti skúšajú resuscitáciu, ukázali sme si resuscitáciu na dospelom človeku. Je to oživovanie, ktoré je život pre život veľmi dôležité a mal by ho ovládať každý človek, tento postup poskytovania prvej pomoci. Po obede k nám zavítala ďalšia záchranárska zložka, ktorou boli hasiči z Prievidze. Deťom priblížili svoju prácu a na animátorovi Ondrejovi ukázali hasičské oblečenie. Ondro, ako sa ti páči byť hasičom? Fajnové. To užívam naplno. Vedel by si si predstaviť, že by si bol v živote hasičom? No, to je trocha ťažšie. Ale myslím, že to je krásne zachránené ľudské životy. Tak v rámci preventívno-výchovnej činnosti sme veľmi radi prišli do toho vášho tábora, kde sme vám mohli ukázať teda deťom hlavne všetko to, čo hasiči robia, ako zachraňujú ľudí, ako pomáhajú vlastne ľuďom, jak zachraňujú zvieratka a tak ďalej, aké majú na to vybavenia. A samozrejme sme im spravili troška radosti aj s tou vodou. Deti sa najviac tešili, keď ich hasiči začali kropiť vodou a suchí neostali ani animátori. Prečo sa na teba vrhli všetky deti? Bola som príliš suchá. Nechcela si byť mokrá? Nie, nechcela, ale už som. Ďalej sa pokračovalo už obľúbenými vodnými hrami. Medzi ne patrí aj hra, kde jedno dieťa stojí v kruhu a ostatného chránia, aby zostalo suché. Ďalšími disciplínami sú aj dekobal a hádzanie špongiev do animátorov. Pre televíziu Panoráma, Nikola Pavolová.